Marta Hlužíková, srdce v obsade. Telo cigár nás dnes pekelne mučí. Stojí s píšťal po strede ihriska, rytmicky popisuje a vykrikuje. Bežím, bežím, pís, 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 bežím, bežím, pís, pís, pís. Otrocky beháme po ihrisku, ako vystrelené šípy. Hoci je k nám telo cigár pekný, zákerný, máme ho celkom rád. Na začiatku školského roka nám totiž povedal, že z nás urobí futbalistov, aj ich táto škola ešte nevidela. A že musíme poraziť 5. A. Na každom telocviku sa hráme tak potom. Telocvikár zakričí, kto je náš vzor? A my skrikneme, Rúny! Spočiatku sa mi to nepáčilo, ja by som napríklad radšej zakričal mladší. Ale potom nám spolužiak Viktor Buchta, on tak vyzerá, však prezradil, že Real Madrid Rúny mu ponúka za týždeň 285 000 eur. A to som si na internete vygooglil, že Rúny pochádza z chudobných pomerov.